V tomto videu prejdem význam Jupitera vo všetkých 12 domoch a pridám k tomu aj zo pár konkrétnych príkladov, aby to bolo pochopiteľnejšie. Prvá vec, ktorú je potrebné si uvedomiť, je, že Jupiter je dobrodej. To znamená, že vo všeobecnosti očakávame, že ak je Jupiter v nejakom dome, že sa v tom dome bude dariť. Ak bude teda napríklad v dome financií, bude sa dariť finančne, v dome manželstva sa bude dariť v manželstve, v dome práce, v povolaní a podobne. Napriek tomu sa ale stretnete s prípadmi, že Jupiter je v nejakom dome a to šťastie sa akosi nedostavuje. Dôvod môže byť ten, že Jupiter je v zlom stave. Ako prvú vec teda musíme vedieť posúdiť, v akom stave je Jupiter a či je schopný dodať to dobro, ktoré sľubuje. Jupiter je denná planéta, to znamená, že ak je v horoskope narodenia Slnko nad obzorom, čiže človek sa narodil cez deň, tak ten Jupiter bude fungovať oveľa lepšie, ale keď sa človek narodí v noci, tak ten Jupiter nedodá až toľko dobra, ako keď človek narodí cez deň. Druhá vec, ktorá má vplyv na to, ako sa Jupiter prejaví, je znameň, v ktorom sa nachádza. Ak sa nachádza v domovskom znamení, to znamená v strelcovi, alebo v rybách, tak bude fungovať lepšie. Podobne, keď bude v znamení raka, kde je povýšený, tak bude fungovať lepšie. A v tých opozičných znameniach, teda v blížencoch a v páne, kde je v exile, a v kozorožcovi, kde v páde bude fungovať horšie. Tretia vec, ktorá má vplyv na to, ako sa Jupiter prejaví, sú aspekty iných planét a najviac nás budú zaujímať disharmonické aspekty od škodcov, čiže od Saturna a Marsa. Čiže tie disharmonické sú kvadratúry, opozície a konjunkcie. Čiže ak také niečo bude v horoskope, ten Jupiter bude fungovať oveľa horšie. Na druhej strane, harmonický aspekt od Venuše Jupiterovi pomôže, to znamená, že trigón, sextil alebo konjunkcia. Toto sú teda tri hlavné veci, ktorými posudzujeme, ako Jupiter bude fungovať. Okrem toho existujú aj iné veci, ktoré vplývajú na stav Jupitera, ale kvôli jednoduchosti som spomenul len tie najpodstatnejšie. Skôr ako prejdem k jednotlivým domom, chcem ešte spomenúť takú vec, že Jupiter je dobrodej, je to dobrá planéta, preto chceme, aby bola silná. A Jupiter je silný v rohových domoch, to znamená, že je silný v prvom, desiatom, siedmom a štvrtom dome a najlepšie je v prvom a v desiatom. Ak je v nejakom horoskope Jupiter v rohovom dome, tak vlastne môže tým svojim dobrom pomôcť celkovo tomu človeku. Je to celkovo pozitívny vplyv na osud toho človeka. Na druhej strane, ak je Jupiter v jednom z padajúcich domov, čiže 12., 3., 6. a 9. a najhorší je 12. so 6., tak je tam veľmi slabý a nedokáže tomu človeku pomôcť, čiže vlastne to dobro je premrhané. V následných domoch, teda v 11., 2., 5. a v 8. je Jupiter, čo sa týka síly, niekde v strede. Jupiter je planéta šťastia, bohatstva a príležitosti. To znamená, že ak je v nejakej oblasti, tak tam môže otvárať dvere. To platí hlavne vtedy, keď je v dobrom stave, ale ak je v zlom stave, tak to môžu byť aj falošné príležitosti. To znamená, že to môžu byť sľuby, ktoré sa nenaplnia. Začneme teda Jupiterom v prvom dome. Prvý dom sa vzťahuje na povahu, zdravie a celkový osud človeka. Jupiter dáva dobrú povahu, optimizmus, silu viery, schopnosť pozerať do budúcna, idealizmus, tiež dobročinnosť, štedrosť a múdrosť. Takýto človek vzbudzuje v iných ľuďoch prirodzenú dôveru a preto sa mu otvárajú dvere. Takýto človek si pravdepodobne získa rešpekt a uznanie. Ak je Jupiter ale v zlom stave, môže sa to prejaviť ako naivita, prehnaný idealizmus, tiež pretvárka optimizmus za každú cenu a taký človek môže veľa sľubovať, ale málo dodržať. Jupiter v prvom dome vo všeobecnosti je priaznivý na zdravie, hlavne keď je v dobrom stave, ale keď je v zlom stave, tak môže spôsobovať určité problémy, ale nikdy to nie je až také zlé. A Jupiter v prvom dome celkovo dobre pôsobí na osud človeka, na jeho celkový úspech v živote. To znamená, že môže byť aj spoločensky lepšie postavený, môže zastávať aj nejaké významnejšie funkcie, aj na financie je to vo všeobecnosti priaznivé. Jupiter v prvom dome je dobrý aj na deti. Čiže keby sme sa pýtali, že či ten človek bude mať deti alebo nie, tak ten Jupiter v prvom dome to posúva smerom k áno. Ako príklad na Jupiter v prvom dome mám horoskop Demi Moorovej. Všimnite si, že Jupiter je v rybách, kde je doma, je narodená cez deň a Saturn s Marsom nerobia aspekt na Jupiter. To znamená, že Jupiter je vo veľmi dobrom stave a navyše je tu na stálici Fomalhaupt,
ktorá tomu tiež pomáha, ale aj keby tu tá stalica nebola, stále je to veľmi dobré. A za týmto Jupiterom by som videl je celkový úspech v živote. Všimnite si, že používam systém domocelých znamení, ktorý funguje tak, že znamenie, v ktorom je ascendent, to celé znamenie je prvý dom, ďalšie znamenie je druhý dom a tak ďalej, čiže každé znamenie je jeden celý dom. Všetko, čo som doteraz hovoril a čo poviem, sa bude vzťahovať na tento systém domov. Jupiter v druhom dome praje financiám. To znamená, že takýto človek môže napríklad viacej zarábať, že bude dobre ocenený a tiež, že bude mať príležitosti zarobiť. Pretože Jupiter, ako som spomínal, je planéta príležitosti. Môže to tiež znamenať napríklad tú výhodnú kúpu alebo výhodný predaj, keď sa Jupiter v nejakom čase aktivuje. Ľudia s Jupiterom v druhom dome sú obyčajne štedrí. Ak by bol Jupiter ale v zlom stave, tak na ukážku, dajme tomu, keby bol Jupiter v páne, kde je v exile, človek by bol narodený v noci, slnko by bolo pod obzorom a dajme tomu, že by to bola opozícia od Marsu, taký človek by pravdepodobne aj dobre zarábal, ale všetko by minul a možno, že by sa dostal aj do dlhu. Čiže ten pozitívny Jupiter v druhom dome je štedrosť, ale negatívny je marnotratnosť. Ako príklad na Jupiter v druhom dome je horoskop Billa Gatesa, o ktorom vieme, že je veľmi bohatý, takže vlastne Jupiter v druhom dome nás ani veľmi neprekvapuje. Chcem len podotknúť, že Jupiter v druhom dome sám o sebe ešte nezaručuje, že človek bude bohatý, pretože o tom rozhodujú ešte iné veci. Ale je to predsa len dobrý vplyv na peniaze. Tretí dom symbolizuje, pokiaľ ide o osoby v živote tohto človeka, súrodencov, príbuzných a susedov. Pokiaľ ide napríklad o súrodencov, ak je tu Jupiter, to znamená, že to zlepšuje ich vzájomný vzťah a tiež to zlepšuje osud tých súrodencov, čiže súrodencom sa môže dariť. Podobne, pokiaľ ide o susedov, takýto človek môže mať šťastie na susedov. Tretí dom má ďalšie dva dôležité významy, je to štúdium a cestovanie, pokiaľ ide o cesty, sú to skôr krátke cesty. Takýto človek môže aj viac cestovať, pretože Jupiter má rád kvantitu. Na cestách sa mu bude pravdepodobne dariť, zažije niečo príjemné a pozitívne. Podobne, pokiaľ ide o štúdium, tak môže študovať veľa a v štúdiu sa mu môže tiež dariť. A pokiaľ ide o tretí dom, je to väčšinou skôr základné štúdium, keď je človek mladší, ale keď je starší, tak to môžu byť stále nejaké kurzy, alebo človek si môže niečo sám pre seba študovať, niečo si čítať. A aj v tomto smere môže mať široký študijný záver, čiže môže čítať rôzne veci a veľa. Ak je Jupiter v tomto dome v zlom stave, tak všetko to dobré je zmenšené, alebo to dobro je niečím narúšané. Ako príklad tu mám horoskop Caseyho Afflecka, čo je vlastne brat známeho herca Bena Afflecka. Ako môžete vidieť, Jupiter je tu v treťom dome, čo naznačuje na úspech jeho brata. Ale máme tu aj kvadratúru od Saturna, čo to šťastie narúša, čo môžu byť napríklad problémy s alkoholom jeho brata. Jupiter v štvrtom dome je priaznivý na rodinu a bývanie a z rodiny hlavne na rodičov. Pokiaľ ide o bývanie, Jupiter naznačuje, že je dobré, a keby taký človek chcel napríklad stavať dom, má tu Jupiter, tak by to išlo ľahšie, alebo keby chcel kupovať, predávať nejaké pozemky, nehnuteľnosti, tak Jupiter tomu tiež praje. Takýto človek má tiež väčšiu šancu zdediť nejakú nehnuteľnosť. Pokiaľ ide o rodinu, Jupiter znamená dobré rodinné zázemie, či v zmysle vzťahov, alebo aj v zmysle majetku. Rodičia môžu byť spoločensky dobre postavení. To všetko samozrejme platí za predpokladu, že Jupiter je v dobrom stave. Čím v lepšom stave je, tým lepšie to bude, čiže môžete to aj odstupňovať. Dajme tomu, keď bude človek narodený cez deň, tak to bude lepšie. Keď bude narodený v noci, tak to bude o niečo horšie. Podobne, keď Jupiter bude v nejakom dobrom znamení, dajme tomu strelcovi, tak to bude lepšie. Ale keď bude v nejakom cudzom znamení, alebo možno že aj v exile, tak to bude horšie. A keď tam bude mať ešte nejaký dobrý aspekt, dajme tomu od Venuše, tak vlastne nejaký trigón, tak to bude zase lepšie. A na základe tohto odstupňovania môžete meniť výklad. Čiže keď sa tam spojí veľmi veľa dobrých vplyvov, tak môžete hádať, že človek má veľmi dobré rodinné zázemie, že možno pochádza z nejakej bohatej rodiny. Ale keď tam bude len menej tých dobrých vplyvov, tak možno, že to bude skôr nejaká stredná, vyššia vrstva a podobne. A zasa platí, ak je Jupiter vo vyslovene zlom stave, tak to dobro je zmenšené, že sa možno, že ani neprejaví, alebo je niečím narúšané. Ako príklad je to horoskop herečky Glenn Close,
ktorá má Jupiter v štvrtom dome a pochádza z bohatej rodiny. Ako som už spomínal, Jupiter v rohových domoch má celkovo pozitívny vplyv na osud človeka, a tak je tomu aj u Jupitera v štvrtom dome. Jupiter v piatom dome je priaznivý na deti. To znamená, že to zvyšuje šancu, že ten človek vôbec nejaké deti bude mať. A keď ich bude mať, tak s ním bude zažívať niečo pozitívne. Priaznivo to vplýva na ich vzájomný vzťah a vplýva to aj pozitívne na ich osud. To znamená, že deťom sa môže dariť. Ďalší význam piatého domu sú hry alebo záľuby. Ak má niekto Jupiter v piatom dome, tak môže mať šťastie v hrách. Môže to byť dokonca aj šťastie v hazardných hrách. Príklad na Jupiter v piatom dome je horoskop Stevena Spielberga, ktorý má 7 detí, 5 vlastných a 2 adoptované. Ako som spomínal, Jupiter je o kvantite, to znamená, že pri Jupiterovi v 5. dome môžete čakať aj viac detí. A zasa, ak je Jupiter v zlom stave, tak to dobro je niečím narušané. 6. dom nie je priaznivý, preto Jupiter v tomto dome nie je dobré postavenie. 6. dom symbolizuje napríklad choroby. Najlepšie je nemať žiadnu planétu v 6. dome, pretože každá planéta predstavuje potenciálnu chorobu. Ak je Jupiter v dobrom stave, tak choroba sa nemusí prejaviť, alebo keď sa prejaví, je to oveľa miernejšie. Ak je ale v zlom stave, hrozia choroby a Jupiter symbolizuje pečeň, takže tie choroby sa môžu prejaviť na pečení. Ako príklad to mám horoskop Billa Grahama, ktorý má Jupiter v 6. dome. Mal cirhózu pečenia a potom aj transplantáciu pečenia. 6. dom okrem iného symbolizuje aj prácu, hoci skôr prácu v podriadenej pozícii. A ten Jupiter tu pôsobí pozitívne. To napríklad znamená, že človek má pracovné príležitosti. Ak je ale tento človek v nadriadenej pozícii, tak 6. dom symbolizuje jeho podriadených. A keď tam má Jupitera, tak môže mať dobrých podriadených a môže s nimi mať dobré vzťahy a nejaký prospech z nich. Jupiter v 7. dome je priaznivý na partnerské vzťahy. To znamená, že takýto človek má dostatok partnerských príležitostí a väčšinou nezostane sám. Tiež to zlepšuje kvalitu ich vzťahu a vzájomné porozumenie. Partner alebo partnerka má tiež dobré kvality a vlastnosti. Partner môže byť tiež dobre spoločensky postavený a celkovo sa mu môže v živote dariť. V horoskope Meryl Streepovej je Jupiter v 7. dome a s manželom je od roku 1978. Je síce ťažké posúdiť, že či to manželstvo je šťastné, ale vzhľadom na to, že sú tak dlho spolu, pravdepodobne je. Jupiter v 8. dome je priaznivý na spoločný majetok. Po spoločný majetok spadá napríklad dedičstvo, pôžičky alebo majetok partnera, partnerky alebo majetok rodiny. V 8. dom sú tiež dary. To znamená, že keď sa Jupiter v nejakom čase aktivuje, tak ten človek môže získať nejaký hodnotný dar. Takýto človek môže tiež niečo významné zdediť a partner môže byť tiež na tom finančne lepšie. Takýto človek môže získať aj nejaké peniaze od štátu alebo mu môžu byť odpustené nejaké dane. Ako príklad tu mám horoskop Warrena Buffetta s Jupiterom v 8. dome. V 8. dom som hovoril, že symbolizuje spoločný majetok a v jeho prípade sú to investície. Ak bude Jupiter v 8. dome v zlom stave, tak to dobro bude zmenšené. A napríklad ten človek niečo zdedí, ale nebude to mať takú hodnotu, alebo keď niečo zdedí, tak sa to hneď minie. V 8. dom má ešte jeden dôležitý význam a to je smrť. A táto smrť sa netýka len toho človeka, ale aj smrť iných ľudí v jeho okolí. Ak je tu Jupiter, tak by sme mohli napríklad čakať, že tá smrť bude nejaká pokojná a prirodzená. Jupiter v 9. dome praje štúdiu a cestovanie. To znamená, že takýto človek má príležitosti cestovať alebo študovať a darí sa mu v tom. Pre takého človeka je vlastne dobre cestovať, prípadne aj žiť v zahraničí, pretože keď tam má Jupiter, tak tam zažije niečo pozitívne. Podobne aj v rámci štúdie sa človeku môže dariť a cez to štúdium môže získať nejaké uznanie. Ako som spomínal, Jupiter je o kvantite. To znamená, čo sa týka cestovania, tak tých ciest môže byť veľa. A čo sa týka štúdia, tak človek môže mať široký študijný záber. Ďalší význam 9. domu je viera, filozofia, náboženstvo. Čiže človek s Jupiterom v 9. dome pravdepodobne tú vieru bude mať. A bude mať aj otvorenejšiu myseľ, to znamená, že bude pripúšťať aj iné názory. Ak bude Jupiter v zlom stave, tak všetko to dobré bude zmenšené alebo niečo tomu bude brániť. Jupiter v 10. dome je celkovo priaznivé postavenie, pretože to vplýva na celkový osud a život toho človeka. 10. dom je o povolaní. To znamená, že ten Jupiter tam prináša príležitosti, takže takýto človek pravdepodobne nebude bez práce alebo keď, tak nedlho. V rámci toho povolania sa mu bude dariť a môže získať nejakú vyššiu pozíciu alebo nejaké väčšie uznanie. V horoskope Drew Barrymore je Jupiter v 10. dome. Tento Jupiter je zároveň v rybách, kde je doma, je narodená cez deň
a Venúša je tu v konjunkcii, čiže ten Jupiter je vo veľmi dobrom stave. A to je vlastne dôvod, prečo sa jej v povolaní tak darí. Tu tiež môžete aplikovať odstupňovanie, ktoré som spomínal. To znamená, že čím viacej dobrých vecí je tam pre Jupiter, tým vyššiu pozíciu, tým väčší úspech človek zažije. Takže dajme tomu, keby to bol ten istý horoskop, ale Slnko by bolo pod obzorom, tak možno, že by to nebol až taký úspech. Ak je Jupiter 10 v tom zlom stave, tak to môžu byť síce príležitosti, ale nemusia byť také hodnotné, alebo to, čo prinesie, sa môže časom pokaziť. Podľa tradície sa Jupiter v 11. dome teší. To znamená, že je to dobré postavenie pre Jupiter a je to aj celkovo dobré pre toho človeka. Čiže tri najlepšie pozície pre Jupiter sú 1. dom, 10. dom a 11. dom. A dve najhoršie pozície sú 12. a 6. dom. 11. dom je o priateľoch a o skupinách ľudí, čiže keď má niekto Jupitera v 11. dome, tak by mal mať priateľov a mal by mať aj dobrých priateľov. Ako som spomínal, Jupiter je o kvantite, to znamená, že taký človek môže mať veľa priateľov a môže mať aj priateľov, ktorí sú spoločensky dobre postavení a vďaka ním potom môže niečo získať. Preto sa k 11. domu niekedy prisudzujú aj protekcie, pretože 11. dom nie sú len osobní priatelia, ale to sú aj známosti. Podľa mňa aj v rámci nejakého kolektívu alebo nejaké skupiny ľudí človek môže získať uznanie. Ak bude ale Jupiter v zlom stave, tak všetko to dobré môže byť niečím narušené, čiže vlastne môžu to byť aj falošní priatelia. Jupiter v 12. dome je najhoršia pozícia pre Jupiter kvôli tomu, že 12. dom predstavuje ako keby takú okrajovú časť života. To znamená, že to dobro nie je využité, čiže je to niečo ako premrhané dobro. Takýto človek môže mať tajných nepriateľov, ktorí majú jupiterský charakter. Čiže môže to byť napríklad ľudia, ktorí sú spoločensky silne postavení. Vzhľadom na to, že 12. dom symbolizuje napríklad aj nemocnice alebo ľudí, ktorí sú v núdzi, tak ten Jupiter to môže naznačovať charitatívne sklony toho človeka. Keď je Jupiter v zlom stave, tak je to potom ešte horšie. Na záver zo pár poznámok. Poprvé chcem pripomenúť, že všetko to, čo som hovoril, sa vzťahuje na systém domov celých znamení a na 7 planét, čiže ako ste si mohli všimnúť, nepoužívam Urán, Neptún, Pluto. Druhá vec je, že všetko, čo som hovoril, sa vzťahuje na akýsi izolovaný, ideálny prípad, ktorý sa väčšinou v praxi nevyskytuje. Pretože ak je Jupiter v nejakom dome, tak spolu s ním tam môže byť iná planéta a tá iná planéta môže do toho domu prinášať iné témy a potom ten výklad musí byť trochu iný. Ďalšia vec je, že aj keď je Jupiter sám v dome, tak nemusí tomu domu aj vládnuť. Napríklad, keby bol v Bíkovi, Bíkovi vládne Venuša, to znamená, Venuša vládne tomu domu. A to tiež musíme zohľadňovať. Ďalšia vec je, že Jupiter tiež vládne nejakým domom a vlastne tému iného domu prináša do toho domu, kde sa nachádza, a to tiež je potrebné zohľadniť. Napríklad, keby bol Jupiter v dome financií a bol by v dobrom stave, to znamená, že by sme čakali nejaký zisk. Ale keby Jupiter vládol 4. domu, to znamená, že strel by bol 4. dom, čo je domov rodina bývanie, tak tie zisky by mohli vychádzať z rodiny alebo z kúpy alebo predaja nehnuteľnosti. Ale keby ten strelec bol, dajme tomu, 5. dom, tak by sa to mohlo týkať hier alebo detí. Tých možností by bolo príliš veľa a nebolo by ich možné všetky pokryť. Takže aj keď máte Jupiter v nejakom dome a nesedí vám výklad, ktorý som hovoril, tak to môže byť kvôli tomu, že sú tam iné veci, ktoré je potrebné zohľadniť. Ak máte záujem o výklad svojho osobného horoskopu, poskytujem také služby a nájdete odkaz pod týmto videom na moju stránku, kde si nájdete moje služby a tam si môžete tú službu objednať.